nejde o to. Musíme to znova natočiť, lebo sa mi neuvolám. Sekunda, budem s vami natáčať. Nejde o to, že nie každý sa zaoberal veci verejné. Nie každý sa vie politikou. To znamená, že my... Máme tu všetkých dneska. Presí Martinko, Rudokovlásky. Presí Martinko, je tu dneska stan. Takže, môžem pozdraviť. Ja aj pozdravím, no pozdravím veľakrát dneska, nie? Zdravím, to je to. Ja historický moment, Mesie Martínko a Rudovásky spolu. Pekný moment, pekný moment. Ešte máme tu aj Jožko Pročka. Je dobre navázať ľudí, robiť neinformované rozhodnutie. Ale to je váš, vy mi stále, teraz ja vám hovorím. Ja vám hovorím a budem vám to hovoriť stále, že môj názor... Martin, Daniel a Rudovásky spolu. Martin, Daniel a Rudovásky spolu. Ty to na začiatku toho BLDčka, či jak? A ty? Ty si to na začiatku BLDčka. To je ten liberalizmus, ktorý vy popierate. Je na Slovensku.